Tak ahoj, ďalší týždeň začneme takým statickým drepom. Drepneš si, pozor na to, nemáš rovno chrbát a držíš takto minútu. A druhý cvik bude mŕtvý ťah. Použiješ kettlebell alebo fľašu s vodou. 10 kg plne bude stačiť. Pozor tiež na to, nech máš rovno chrbát. A pozor na ten pohyb. Keď ideš z hora dole, nejdeš do drepu, ale zádok ti ide dozadu. Čiže na to veľký pozor, nech to je takto správne. Stále máš medzi členkami záťaž, nikdy nemaj pred sebou veľmi. Ďalší cvik. Použiješ stoličku alebo lavičku. Takto dvíhaj nohu, snaž sa dvihnúť úplne koleno čo najvyššie. Prejdeš úplne z tretela stuhnutý ako robot. Takto chodíš, vôbec to nie je ľahké, jak to vyzerá. Ďalší cvik dáme na triceps, použiješ kettlebell alebo opäť fľašu s vodou, hociakú záťaž. Pozor na to, maj mierne, trošku ako keby nahnuté ruky dozadu, ale nie príliš. Keď ťa bolia ramena, určite je to zle, nesmú ťa pri tom boliť ramena a pohyb vykonávaš iba cez lakeť. Čiže pozor na to, aj s lakťami choď rovno dozadu, nie takto do strany. A vtedy to bude dobre. Netreba veľkú záťaž, okolo 3 až 5 kg úplne bude stačiť, keďže začneme na 60 opakovaní. A ďalšie dáme cvičenie six-way shoulders. Použij úplne buď maličké polkilové fľaše, alebo vôbec nič. Začneš takto do boku, dopredu, úplne hore, presne tou cestou naspäť a to je jedno opakovanie. Čiže ďalšie do boku, rovno, hore, tou istou cestou naspäť, to je 2, začneme na 60, to bude veľmi, veľmi ťažké podľa mňa. A posledný cvik budeš takto nosiť záťaž asymetricky v jednej ruke nad hlavou. Pozor na to, nech kĺby máš úplne v rovine, z každej strany si to skontroluj. A takto dvihneš, stiahne silno brucho, ako keď robíš plank. A budeš chodiť, začneme 30 sekúnd, jedna, druhá. Pozor na to, nechodíš pevne, nech nepovoluješ. Tiež netreba veľkú záťaž, 5 kg myslím si, že bude dosť. A takto budeš chodiť. Čiže stále jedna ruka, preložíš potom o 30 sekúnd do druhej. A 6 krát.